Možno ste už počuli o mladej dáme s puškou v ruke a fotografiami, ktoré obleteli celý svet. Na nich jej pri nohách ležia odstrelené exotické zvieratá. Češka Michaela, proti ktorej dokonca protestovali ochranári zvierat nafarbení umelou krvou, teraz prišla loviť na Slovensko. S negatívnymi reakciami na svoju záľubu sa u nás ešte nestretla. Kontroverzná, mladá a pekná, s inštinktom loviť. Láká mě být i loveckou celebritou, propagátorem lovu. Pritom mnohými odsudzovaná za fotografie, ktoré zverejňuje na sociálnych sieťach. Za tieto trofejné fotografie odstrelených levov, žiráv, zebier, opíc a ďalších exotických zvierat z Afriky je 29-ročná Češka Michaela nenávidená a zároveň obdivovaná. Napriek tomu tvrdí, že na poľovníctve nie je nič zlé. Kráva se chová na maso, prasátko se chová na maso, pak vidí jiný zvíře, třeba zebru, a můžou se z toho zbláznit, přitom zebra v Africe je úplně normální na maso. Podľa nej je spôsob našej obživy horší. Prasata a kravy chováme na rozdiel od afrických zvierat v zajatí. Aj táto fotografia so zabitou opicou, ktorá vyvolala vlnu protestov, má podľa Michaely jasný dôvod. Jsem měla brigádu, kdy jsem odlovovala a živila se odlovem těchto opiček na pomerančové farmě. Oni jsou tam bráni jako škůdci, protože jedí zřejmě pomeranče a ničí úrodu. Aj na lov v Afrike sa vraj dohliada veľmi prísne ako u nás. Strelec si nemôže uloviť akúkoľvek trofej. Zviera musí byť staré alebo ranené. Tam vlastně už je systém, kdy rezervace jsou vlastněny nějakým majitelem, takže od něj ta zvířata. Samozřejmě povolenku finální k odlovu vydává stát, ten vydá kvóty, kolik zvířat se může odstřelit, kolik se nemůže. Mladá Češka tentoraz pricestovala do okolia Košíc s rovesníčkou, americkou moderátorkou loveckej show, aby tu nakrútili dokument o poľovníckych zvykoch. Dievčina menom Larisa je rovnako lovkyňa ako Michaela. A ukázala Američanům, jak se u nás loví. Užívam si učenie o kultúre vášho poľovníctva. Je úžasné, ako sa tu rešpektujú zvieratá a aj to, aké jedlá sa z nich pripravujú. Z Košíc Jozef Kačmári, televízia Joj.